Jozef Tiso, meno, ktoré rezonuje v slovenskej histórii ako symbol jednej z najkontroverznejších etap národa. Postava kňaza a prezidenta, ktorá je pre jedných hrdinom, snažiacim sa o zachovanie slovenského národa, a pre iných zradcom, ktorý sa podieľal na tragédiách druhej svetovej vojny. Aby sme porozumeli, kto bol Jozef Tiso, musíme sa vrátiť na začiatok, do Byče, do konca 19. storočia a sledovať jeho život krok za krokom až do osudového 14. marca 1939, keď bol vyhlásený slovenský štát. Jozef Tiso sa narodil 28. októbra 1888 v rodine, ktorá žila v duchu katolíckych hodnôt. Byča, kde prišiel na svet, bola v tom čase súčasťou Rakúsko-Uhorska. V tomto prostredí sa mladý Tiso učil prvé lekcie o národnej identite. V krajine, kde dominovala maďarizácia a Slováci boli považovaní za národ druhej kategórie, sa otázka národnej príslušnosti stávala existenčnou. Tiso vyrastal v prostredí, kde cirkev hrala kľúčovú úlohu nielen v duchovnom, ale aj v spoločenskom živote. Jeho vzťah k viere a národu bol formovaný rodinou, školou a neskôr aj štúdiami na gymnáziu v Žiline. V tomto období sa začína jeho hlbší záujem o otázky národnej identity a spoločenského postavenia Slovákov. Sám Tiso neskôr spomínal: slovenský národ, hoci malý, má svoje miesto v dejinách a má právo na uznanie. Boh nám nedal jazyk, kultúru a vieru preto, aby sme ich stratili v cudzom mori. Po maturite na gymnáziu sa rozhodol pre kňazskú dráhu. Zvolil si teologické štúdium na prestížnom Pázmaňov vo Viedni, kde bol v roku 1901 vysvetený za kňaza. Pobyt vo Viedni mal na neho obrovský vplyv. V prostredí, kde sa stretávali rôzne myšlienky a ideológie, sa začal formovať ako človek, ktorý nevidel cirkev iba ako duchovnú inštitúciu, ale aj ako hráča v spoločenských a politických otázkach. Po návrate na Slovensko pôsobil v rôznych farnostiach. Svojimi kázňami sa snažil nielen duchovne viesť veriacich, ale aj ich vzdelávať v otázkach národného povedomia. Už v tomto období bol známy svojimi prejavmi, v ktorých zdôrazňoval spojenie viery a národa. Národ bez viery je ako telo bez duše. Slovák, ktorý zabúda na svoje korene, je ako strom, ktorému vysychajú korene, kázal svojim veriacim. Ako kňaz si získaval rešpekt, no zároveň si uvedomoval, že duchovná služba sama o sebe nestačí na to, aby sa slovenský národ dočkal uznania. Preto sa postupne začal angažovať v politike. Po vzniku Československej republiky v roku 1918 sa Tiso stal členom Slovenskej ľudovej strany, ktorú viedol Andrej Hlinka. Táto strana bola dominantnou silou v slovenskej politike, presadzujúcou autonómiu Slovenska v rámci spoločného štátu s Čechmi. Tiso sa rýchlo vypracoval na jedného z najvýznamnejších predstaviteľov strany. V jeho prejavoch sa často objavovali myšlienky o práve Slovákov na vlastnú samosprávu. Čo je české, nech je české, ale čo je slovenské, nech ostane slovenské, zaznelo v jednom z jeho prejavov v Národnom zhromaždení. Tiso bol presvedčený, že Slovensko si zaslúži vlastnú autonómiu, avšak v rámci federálneho zväzku s Čechmi. Po smrti Andreja Hlinku sa Tiso stal predsedom Hlinkovej Slovenskej ľudovej strany. Jeho nástup na čelo strany prišiel v čase, keď sa Československo ocitlo v hlbokej kríze. Mnichovská dohoda, podpísaná v septembri toho istého roku, znamenala rozpad republiky. Strata pohraničia v prospech nacistického Nemecka oslabila centrálnu vládu v Prahe a posilnila autonómne hnutia na Slovensku. V októbri 1938 bola Slovensku priznaná autonómia a Tiso sa stal predsedom autonómnej slovenskej vlády. Slovensko však čelilo novým hrozbám. Maďarsko si nárokovalo rozsiahle územia na juhu Slovenska, Poľsko sa zaujímalo o severné oblasti a Nemecko začalo presadzovať svoju sféru vplyvu. Tiso sa ocitol v zložitej situácii, keď musel balansovať medzi požiadavkami Hitlera a záujmami slovenského národa. Vrcholom tohto politického zápasu bol marec 1939. 12. marca bol Jozef Tiso pozvaný do Berlína na stretnutie s Adolfom Hitlerom. Hitler mu otvorene oznámil, že ak Slovensko nevyhlási samostatnosť, bude rozdelené medzi Maďarsko a Poľsko.
Tiso čelil rozhodnutiu, ktoré navždy poznačilo jeho život aj dejiny Slovenska. Po návrate z Berlína predstúpil pred slovenský snem a predniesol reč, ktorá sa zapísala do histórie. Pánovia, nachádzame sa na križovatke dejín. Máme možnosť rozhodnúť o osude nášho národa. Buď si vybojujeme svoje miesto na slnku, alebo zmizneme z mapy Európy. 14. marca 1939 snem jednomyselne vyhlásil samostatný slovenský štát. Jozef Tiso sa stal jeho prezidentom. V prejave pri príležitosti vyhlásenia štátu povedal: Slovenský štát vznikol z vôle slovenského národa. My sme svoj štát nezískali zbraňou, ale právom a pravdou. A Boh je s nami, lebo naše cesty sú spravodlivé. Tieto slová pre mnohých znamenali naplnenie túžby po vlastnej štátnosti. Avšak samostatnosť Slovenska bola vykúpená vysokou cenou. Slovenský štát sa stal satelitom nacistického Nemecka a to malo ďalekosiahle dôsledky. Pokračujeme v skúmaní života človeka, ktorého rozhodnutia navždy zmenili osud slovenského národa. Vyhlásenie samostatného slovenského štátu 14. marca 1939 sa stalo medzníkom v slovenských dejinách. Pre mnohých to bol dlho očakávaný okamih, keď slovenský národ získal vlastný štát. Jozef Tiso, kňaz a politik, sa stal jeho prezidentom. Avšak za touto historickou udalosťou sa skrývali zložité okolnosti. Slovenský štát vznikol pod tlakom nacistického Nemecka a jeho existencia bola od začiatku poznačená závislosťou od Tretej ríše. Pred Jozefom Tisom stáli najťažšie rozhodnutia jeho života. Rozhodnutia, ktoré mali nezvratný dopad na slovenský národ a na jeho osobný osud. Tiso ako prezident vystupoval ako zástanca katolíckych hodnôt a národnej jednoty. Snažil sa presvedčiť verejnosť, že slovenský štát je výsledkom prirodzeného vývoja a že samostatnosť Slovenska je požehnaním. V jednom zo svojich prvých prezidentských prejavov vyhlásil: Slovenský štát je darom Božím. Máme povinnosť zachovať ho v čistote, mravnosti a vernosti katolíckej viere. Tieto slová naznačovali, že Tiso chcel budovať štát na kresťanských princípoch. Avšak v realite politického diania sa slovenský štát stal satelitom nacistického Nemecka. Okamžite po jeho vzniku bol podpísaný ochranný pakt s Nemeckom, ktorý v praxi znamenal, že Slovensko sa podriadilo nemeckej zahraničnej politike a hospodárskym záujmom. Slovenská armáda sa dokonca zúčastnila vojenskej kampane proti Poľsku na jeseň 1939, čím sa Slovensko stalo jediným spojencom Nemecka v tejto invázii. Tiso sa snažil pred verejnosťou ospravedlniť tieto rozhodnutia ako nevyhnutnosť pre prežitie mladej republiky. V prejave po podpise paktu s Nemeckom povedal: Nemáme inú cestu, ako kráčať po boku nášho mocného suseda. Sila Tretej ríše nám zaručí bezpečnosť, ktorú by sme inak stratili v mori geopolitických záujmov. No práve toto spojenie s Hitlerovým Nemeckom sa neskôr stalo najväčším morálnym bremenom Tisovho režimu. Najviac diskutovanou a tragickou kapitolou Tisovej vlády sa stala otázka riešenia tzv. Židovskej otázky. V súlade s požiadavkami nacistov slovenská vláda prijala sériu protižidovských zákonov, ktoré systematicky vylučovali Židov z verejného, hospodárskeho a spoločenského života. Takzvaný židovský kódex, prijatý v septembri 1941, bol jedným z najprísnejších v celej Európe. Tiso a jeho vláda obhajovali tieto opatrenia ako očistenie slovenského hospodárstva a spoločnosti. V jednom z Tisových prejavov zazneli slová, ktoré sa stali symbolom jeho kontroverzného prístupu. Židovská otázka je otázkou zdravia národa. My sa musíme chrániť pred škodlivými vplyvmi, ktoré ohrozujú našu národnú identitu. Tieto slová v praxi znamenali tragédiu. V roku 1942 sa začali deportácie slovenských Židov do nacistických koncentračných táborov. Vláda slovenského štátu za každého deportovaného Žida platila Nemecku 500 ríšskych mariek, čo svedčí o cynickej povahe týchto opatrení. Celkovo bolo zo Slovenska deportovaných viac ako 70 000 Židov, z ktorých väčšina zahynula v táboroch smrti. Otázka Tisovej osobnej zodpovednosti za tieto deportácie je dodnes predmetom diskusí. Hoci sa niektoré zdroje zmieňujú o tom, že Tiso sa neskôr snažil deportácie zastaviť, faktom zostáva, že ako prezident a kňaz mal morálnu povinnosť tieto činy jednoznačne odmietnúť. Avšak neurobil to.
V liste, ktorý adresoval Vatikánu, sa Tiso obhajoval. My konáme v súlade so zákonmi nášho štátu a v záujme nášho národa. Musíme chrániť svoju identitu pred nebezpečenstvom, ktoré predstavujú cudzie vplyvy. V tejto súvislosti je potrebné pripomenúť aj postoje vtedajšieho Vatikánu, ktorý síce nesúhlasil s deportáciami, ale nezasiahol rozhodnejšie. Tisova dvojaká úloha ako kňaza a prezidenta bola v tomto kontexte o to problematickejšia. Jeho mlčanie a nedostatočná reakcia na tragédiu Židov sa stali najväčšou škvrnou na jeho životopise. Situácia na Slovensku sa dramaticky zmenila v roku 1944, keď vypuklo Slovenské národné povstanie. Povstanie predstavovalo ozbrojené vystúpenie proti nacistickému režimu a jeho slovenským spojencom. Pre Tisa to znamenalo koniec akejkoľvek reálnej politickej moci. Nemecká armáda obsadila Slovensko a prezident Tiso sa stal už len symbolickou hlavou štátu, ktorý sa úplne dostal pod kontrolu Tretej ríše. Tiso sa v tomto období opäť snažil vystupovať ako ochranca slovenského národa. V prejave, ktorý predniesol v septembri 1944, povedal: Musíme stať pevne v časoch skúšok. Slovenský štát je Božím darom a my nesmieme dopustiť, aby bol zničený vnútornými nepriateľmi a vonkajšími tlakmi. Tieto slová však už stratili svoj vplyv. Slovensko sa stalo bojiskom medzi nacistickými jednotkami a povstalcami podporovanými Sovietským zväzom. Povstanie bolo potlačené, ale znamenalo začiatok konca režimu. Po skončení druhej svetovej vojny v roku 1945 bol Jozef Tiso zajatý americkou armádou a vydaný do obnoveného Československa. Nasledoval jeden z najvýznamnejších povojnových procesov, ktorý sa stal symbolom účtovania s obdobím vojny a kolaborácie. Tiso bol obvinený z vlastizrady, kolaborácie s nacistickým Nemeckom a podielu na deportáciách Židov. Proces bol mimoriadne sledovaný a polarizoval verejnosť. Tiso sa pred súdom hájil tým, že jeho konanie bolo motivované snahou zachrániť slovenský národ. V záverečnej reči pred súdom povedal: Celý môj život som zasvetil službe národu a Bohu. Ak som sa mýlil, nech Boh súdi moju dušu. Všetko, čo som robil s úmyslom ochrániť svoj národ. Tieto slová nepresvedčili súd, ktorý ho v roku 1947 odsúdil na trest smrti. 28. apríla toho istého roku bol Jozef Tiso v Bratislave popravený obesením. Jeho posledné slová pred smrťou údajne boli: Umieram pre svoj národ a svoju vieru. Tisova smrť neuzavrela diskusie o jeho živote a diele. Dodnes zostáva jednou z najspornejších postáv slovenských dejín. Bol hrdinom, ktorý sa snažil ochrániť slovenský národ v ťažkých časoch, alebo bol politikom, ktorý zo strachu a ambícií zapredal svoju vlast a podielal sa na zločinoch proti ľudskosti? História Jozefa Tisa je príbehom o moci, viere, zrade a morálnych dilemách. Jeho rozhodnutia ovplyvnili osudy 10 000 ľudí a jeho odkaz je pre nás mementom, že dejiny nikdy nie sú čierno-biele. Tiso nás učí, že aj v časoch najväčších kríz sa musia lídri rozhodovať s ohľadom na morálne princípy, pretože inak sa ich mená zapíšu do dejín spôsobom, ktorý si možno sami nikdy nepredstavovali. Týmto sa uzatvára náš pohľad na život Jozefa Tisa, muža, ktorý stál na vrchole moci v najtemnejších časoch a zaplatil za to najvyššiu cenu. Jeho príbeh zostáva výzvou na zamyslenie sa nad tým, aké ťažké a osudové môžu byť rozhodnutia jedného človeka pre celý národ.